V dnešnom videu sa budeme venovať basketbalu a trošku sa vrátime k tomu, čo sme si vraveli už aj v prvej sérii. Nadviažeme na to, ako je dôležitá, hlavne pre vás vo vašom mladom veku, silová príprava na to, aby ste si pripravili svoj svalovo-šlachový aparát, spevnili telo a možno spravili pár prevenčných cvičení na to, aby ste zvládli všetky nadstavbové cvičenia, ktoré si budeme napríklad dnes ukazovať, alebo sú to aj cvičenia v ostatných videách. V prvom cvičení začneme s minibandom. Roman, prosím ťa, daj si miniband pod kolená. Robíme to pri basketbalistoch alebo basketbalistkách, hlavne kvôli tomu, aby sme aktivovali svaly okolo bedrového kĺbu, ktoré nám potom budú zabezpečovať stabilitu celej dolnej končatiny. Takže keďže basket je veľa o nohách, veľa o rýchlych zmenách smeru, potrebujeme mať pekne bedra a kolena stabilné. Samozrejme s tým súvisí stabilita celkovo tela. Takže stojíme v miernom predklone, máme pevné brúško, zachovávame pekne neutrálne nastavenie chrbta, pozeráme mierne vpred, stojíme na šírku bedier, špičky nám smerujú rovno, kolena pekne v línii bedrách a špičiek. Tak, super. Toto je veľmi dôležitá vec, čo si musíme hneď na začiatok povedať. Je vyslovene zakázané x-ovať si kolena. Všetci chceme mať pekne nohy rovno, aktívne to, čo chceme mať. A chceme zabezpečiť zdravie našich všetkých kĺbov na nohách. Začínaš úkrokmi do strany. A stále kontrolujem to, či nám špičky smerujú rovno. Kolená sú pekne v smere špičiek. Super. Môžeme vymeniť strany. Paráda. A keďže basketbal je všeobecne o zmenách smeru do rôznych strán a ešte to veľakrát ani nečakáme, môžete využiť aj chôdzu vpred s tým, že ideme do diagonály. Super. Môžeme aj dokročiť vždy v tej diagonále. Vieš, dokročíš, hop, dokročíš, hop, dokročím. Tak, Roman je vyslovený basketbalista. Super, môžeme použiť aj pohyb zad. Znova naspäť. Tak, paráda. Stále dávame pozor na to, aby sme mali stabilné brúško, netancovali v trupe, mali pekne vystretý chrbát, kolena nám smerovali tam, kam majú. Presne tak. Mič, keďže celý život hrával basket, presne vie, ako to má vyzerať. V tomto prípade to moc tak nevyzerá. Hneď za tým môžeme nadviazať takým špecifickejším prípravným cvičením do basketbalu. Roman, ako dlhoročný reprezentant v basketbale, mládežnícky, skoro, nám ukáže, ako to vyzerá s aktiváciou svalov okolo bedier v obranom postavení, ktoré je už špecifické pre basket. Len si stoj trošku rozšírime, kolena sa snažíme stále smerovať smer špičiek, neixujeme si opäť kolena, držíme pevný trup a zasa môžeme využiť pohyb do strany. Tak. Vždy prikladáme nohy len na šírku bedier, aby miniband bol stále v napätí. Super. Dávame pozor na to, aby sme držali pevné brucho, neprehýbali sa v chrbte. Paráda. Super. Znova môžeme použiť laterálnejší pohyb. Viacej do strany. Super. Paráda. Nadstavbové cvičenie, ešte po tomto. Je, ak máte kamoša alebo trénera, čo by bolo inak najlepšie, mať pri sebe nejakého odborníka pri všetkých týchto cvičeniach. Znova ostávame v basketbalovom postavení, kolena smerujú tam, kam majú, pevná opora na nohách, pevné brúško a môže vás tu na kamoš alebo tréner ťahať do rôznych strán, že vám robí zlé. Napríklad to v dnešnom prípade môže byť Mič. Super. A Roman sa stále snaží pekne stabilný kráčať do strany, bez toho, aby Mič ovplyvnil jeho pozíciu tela, poď iba do strany. A stále sa snaží odolávať Mičovmu ťahu cez expander. Super. Toto cvičenie vás parádne pripraví na všetky nečakané udalosti počas zápasu. Zadusiť sa expandrom. Super. Prechádzame do ďalšieho cvičenia, zamerané na stabilitu dolnej končatiny. Stále sa bavíme v dnešnom videu o basketbale, ale samozrejme môžu to využiť aj iní hráči, iní športovci, keďže nohy používame v každom športe pomaly. Postavíme sa pekne na jednu nohu. Inak super, len taká vychytávka pre vás športovci, ak to spravíte na boso, je to úplná paráda. Kľudne môžete začať aj takto v teniskách. Ideme do mierneho predklonu, do takého kývadla. Super, stále sa snažím držať pevnú oporu na chodidle. S pevným trupom spravím dotyk kužela
a snažím sa postupne dotknúť všetkých štyroch bez toho, aby mi chodidlo tancovalo zo strany na stranu, aby koleno tancovalo zo strany na stranu, alebo som sa nejako rozpadol v trupe. Musím byť pekne spevnený, nech sa nehybem ako taká želatina. Super, paráda, Roman. Samozrejme, striedame obidve nohy. Kľudne si môžete dať dvakrát po 4 dotyky, aby ste dvakrát zopakovali. Jedna aj druhá noha, samozrejme. Musí pracovať. Super, skvelá práca. Športovci, predchádzajúce cvičenia, ktoré sme si pred chvíľkou ukazovali, si zaraďte vždy na konci rozcvičky. A hneď potom môžete použiť napríklad tieto cvičenia, ktoré si ukážeme teraz. Začíname. Drep mi. Takže Mič, pekne nám ukáž, ako si sa už naučil drep. Znova, keď sme sa bavili o silovom základe, je to 10 opakovaní. Na začiatok začnite s vlastnou hmotnosťou, nech si pekne stabilizujete techniku. Mič, tlačte kolena von, lebo mi oči vypadnú, super. Ako náhle už budete úplne komfortne zvládať týchto 10 drepov, kľudne môžete zobrať nejakú externú hmotnosť, činku na chrbát, ale znova bavíme sa o 10 striktných opakovaniach. Nič viac si nenakladáme. Ako náhle spravím 10 drepov, nám Mič ukáže perfektné cvičenie pre basketákov, keďže sám bol určitú dobu hviezda slovenského basketbalu hrávajúce v zahraničí. Spomeniem si, áno, poďme. Mám jeho podpis kartu. Poďme do obraného postavenia, Mič. A budeš sa snažiť chodiť od kuža, od kužala ku... Kužo a kužo, od jedného žltého kuža ku druhému modrému kužu. V obranom postavení, čo najrýchlejšia zmena smeru, bez toho, aby ti tancovali kolena, aby si bol pekne spevnený. Nemusíš sa dotýkať, stačí, že prídeš na úroveň kužla noho po trošičku za ňo, aby si nestúpil na kužel. Na to inak pozor, to máme vychytané z tréningov. A ideš, poď, je to na tebe, kam si začneš. Super, a čo najrýchlejšia zmena. Snažím sa byť pekne stabilný na tom konci, začnite si na začiatok športovci trošku pomalšie, nech máte istotu, že sa pevne opriete do tej nohy, ktorá končí na úrovni kužela. Super. A povolíš. Niečo tam ešte je. Na konci si nezabudnite schladiť nohy, ako to robí Mič. Nerobte to bosy, tu si už vezmite tenisky asi radšej, že Mič? Druhým cvičením, ktorému sa budeme venovať v dnešnej tréningovej jednotke, je pekne striktne prevedený mŕtvy ťah. Romčo, show us the techniques. Super. Znova spomenieme si na videjko z prvej série. Pekne vystretý chrbát, cúvame dozadu bedier, aktívny zadok, nohy tak, ako majú byť. Super. Znova. 10 opakovaní. Striktná technika. Ako náhle to zvládate, bez nejakých závaží, môžete prejsť k takým, ktoré dokážete v pohode peknou technikou zvihnúť 10 krát. Super. Hneď potom odkladám kettlebelly s vystretým chrbtom, otáčam sa a ideme z nožné odrazy do strán. S tým, že sa snažím dávať pozor na to, aby mi kolena smerovali tam, kam majú. A poď trošku nižšie, vždy to tak zastabilizujem. Super. Znova dávajte pozor na to, aby nohy smerovali rovno, vlak. Dobre, stop. Ako náhle to zvládam do strany, môžem použiť pohyb vpred a do strany zároveň. Vždy na konci odrazu stabilizujem. Romčo sa tu s tým už hrá, môžete skákať aj dozadu. Super.